Volám sa Juraj Otta, mám 43 rokov, v profesnom živote pracujem ako obchodný manažer a tradičné Aikido Iwama Ryu cvičím 24 rokov. Pokiaľ niečo robíte a baví vás to, zaujíma vás to, posúva vás to dopredu a máte možnosť vďaka tomu napredovať, tak sa to dá robiť celý život. Toto je moja odpoveď na Aikido, že prečo tak dlho cvičím. A za tých 24 rokov, čo sa venujem tradičnému Aikido, je to nádherná cesta, obrovské množstvo zážitkov, obrovské množstvo ľudí, ktorých som stretol na tej ceste, množstvo krajín, kde som mohol byť vďaka Aikido, kde som takisto spoznal zaujímavých ľudí. Počas tréningov, keď cvičíte s partnerom, musíte sa prispôsobovať rôznym ľuďom, väčším, menším, silnejším, slabším, ženám, deťom. Čiže rozvíjate sa aj po tejto stránke. Takisto vám obrovským spôsobom pomáha Aikido rozvíjať bojové schopnosti, ako je vytrvalosť, rýchlosť, načasovanie, samotná technika, pokiaľ ste vonku na ulici, nejaká stratégia, psychológia a tak ďalej. A vďaka tomu, že dodržujeme nejaké pravidlá správania sa v dojo, či už je to po tej stránke etické alebo disciplíny, tak vám to pomáha rozvíjať tie ľudské kvalitatívne vlastnosti, ako je pokora, úcta, sebadisciplína, priateľstvo alebo ľudia, s ktorými som sa počas tých 24 rokov stretol, pretože v našom klube cvičia ľudia z rôznych profesí, z rôznych oblastí a vy sa jedným zo spôsobom, ako s nimi komunikujete, nie len ten samotný tréning, ale vznikajú samozrejme aj nejaké priateľstvá. V môjom prípade môžem hovoriť, že sú to ľudia, s ktorými mám vzťahy viac ako priateľské vzťahy, ktoré majú viac ako 20 rokov. A tým pádom, týmto rastom spoločným, spolu s tými ľuďmi v tom klube, to posúva aj nejaké moje limity, mojich schopností, mojich možností. Neustále ma to núti nejakým spôsobom napredovať a v konečnom dôsledku byť lepším človekom.